chlapci, a dneska ideme hrať Tung Saur Prison Run. Keby ste sa pýtali prečo, no lebo nič ma iné nenapadlo. No okej, ideme to hrať proste. A už hrajeme, nice. Som tu ja. Sú ty vole, Transformer. Okej. Nemám Robuxy, takže musím ísť, lebo som chudobný. Ty vole, jaký skin má ten typek. Nejaká kyselina. To vyzerá, ako by sa tu ten tung počúral, ale nechcem o tom hovoriť na YouTube, tak radšej idem. 3 kliky. Ty, jak som klikal na to. Kamo, toto je WTF. To vyzerá ako šterk z Minecraftu. Nejaká referencia na Minecraft. Prosím. No, kámo, ja už som sa vylakal, že padnem. A tu je náš obľúbený tung Saur. Jebal nejaký, ty vole, WTF, Sigma. Pull down. Dáme a... to sa nám takto... Poď. Nice. A nie, to som... Tu proste normálne... Kamo, to je normálne. Kamo, nemôže... Kamo, dúfam, že 2026 budú Prison Runy lepšie ako toto tu vole. Ty vole, Bombardiero krokodilo. Napíšte do komentárov, kto je váš obľúbený brainrod, lebo môj obľúbený brainrod je proste Bombardiero krokodilo. On je best. Takže nie som brainrod kid, ale trošku ma ten talianský brainrod baví. Mám ísť dole. A tu je tung Saur. Super. Oh shit. Bež, kamo, prečo? No nejaké tentečko. Som zobral tentečko. Bež, kamo. Takže čo máme s ním? Ne! No našiel. OK. Nice. Dobre ma zničil. OK. Tentečko, Betty voľne. Kamo, on. Skadiaľ idem. Úplne. Aha. To Global Futodrilo. To je môj druhý najobľúbenejší talianský brainrod. Ideš! Dovidenia. Som ho oslobodil. Super. To moc rýchlo nechodí. A som späť. Je tu tung Saur. Asi zmizol. Mám prvý morf. A to je Global Futodrilo. Musím utekať. A ma nevidí. To je debil hlupý. Dovidenia. A videl ma. Ma videl. Bru, oni dole. Haha. Kámo, to je taký hnúb. Ne, nechcem žiadnu reklamu, ty. A už som... Čau. Mám tu ďalší morf. To je Špironiro Golubiro. Iba on vyzerá viacej goofy. Nice. Pink. Berem lopatu. Minecraft. Krumpa z Minecraftu. Chodím strašne debilne na hop. Ďakujem. Ok, musím ísť doma. Jež, kámo. Ok, musím si zväčšiť viditeľnosť trochu. Ne! Kámo, také ľahké veci neviem. Nie. Poď. Špironiro Golubiro to musí zvládnuť. Nice. Tyvo, ja budem rád za Špironiro Golubira. Normálne by som... Hej, kamo, kto má rád holubí, nech dajte like a odber. Takže veľa ľudí nemá rado. Ale pre mňa sú takí zlotí, aj keď sú to paraziti. Čau, tung, policajt. Ne. Sakra, už musím ho znova. Špironiro Golubiro. Takto strašne robím zle. Ale to vôbec neviem hrať. Nice. Čau, budka. Shit. Pink.
Sakra! Ty bolo také ľahké veci, neviem. Prečo som naopak? Chlapci, som späť. Iba len sa stal taký problém. Musel som livnúť hru a zasa som ju zahral, tak už som prešiel ten parkour. Môžem ísť znova hrať. What the fuck? Sakra. Kámo, ja som debil. Tam ja som videl nejakú guľu. Super. Fakt dobrú guľu. Kámo, to sú nepríjemné zvuky, ale musím povedať. Išla loptička. Poď. Poď, yes! Menom D, bro. Nikto ma nezastaví. Poď. Nice. What the fuck? Tung, sa horu, bro. Nie, mal som to kliknúť. Tak som sa vyľakal na tomu zombie. Že zombie tung, sa horu. A teraz bež. Čau. Haha. Už ma nedobehneš. Víš o tom? Super, to je ako degeš. Idem. Poď. Poď. Larila. Super. Ďalší morf? Tung, kukurica. Čo to je? Neviem. Čo to je? Ideme tung, kukurica. Nebo kukuricíny, policíny. Som vytvoril nový brainrot, vole. Ok, si ho resetujem. Sa mi nepáči. Ple. Pokapal som. Zasa? Kámo, no tak. Poď. Čau. Kámo, prečo to nie sú checkpointy? Prečo tam nebol checkpoint? Musím zasa od znova. No to je niečo neuvěřitelného. Tu čau, larila. Ti nemôžem Ale ja som kok. Poď sa vyrať. No, dobre, už je tu. No, už ideme. Kámo, kde sú všetci? Takže možno to tak, ktorí dohrali, alebo sú ešte stále vo väzení. To je tento, jak sa volá? Bobrito Bandito. Bobrito Bandito? Tyvo, toto som počul sám. Ok, dáme si clicking. A teda budeme rýchlejší, ne? Kámo. Ale strašne sme rýchli. Kámo, dobre. Musím trošku prestať. Kámo, na tom mobile sa strašne ovláda. Áno, presne tak. Všetko hrajem na mobile. Takže už na prvý pohľad vyzerá, akože hrajem na mobile. Poď. Áno. Kámo. Ne. Ja som tekeš. Musím od znova. Zasa sa musím napiť. To je, keď niekto vypije Red Bull alebo niečo také. Hej. Vlastne pijete Red Bull? Ja nie, lebo som ešte decko. Nemám toľko rokov ako ostatní. Nebo mám? Čo ja viem. Napíšte do komentárov, čo je lepšie, Red Bull alebo Monster. Nebo... No proste napíšte mi do komentárov, čo všetko pijete, aké sladké nápoje. Ja pijem proste kofolu, lebo to je taká klasika. Počkaj, ja som mal zomysr? Tam. To nie. Darček. Ne, ja som debil proste. 3-krát klíka do seba. Chudák moje telo. Hej, je tu nejaký borec? Ne! Hej guys, po takej dlhej dobe som späť. 1000-krát som zomrel pri tomto.
A konečne. A tie morfy ani už nechcem zbierať tam, čo ostali, lebo by som zasa musel od začiatku všetko. Tu sa dostávame asi ku konci už. Bum. Máme zobrať asi rebrík. S tým rebríkom. Ty vole, to je jaké smiešné, že ho proste nedržím. Tak to s ním idem. OK. Easy peasy, fucking easy. Tam idem. A idem tu. S tými jumpami som rýchlejší, takže... Pomoc. Dobre, hotovo. Som späť, guys. A zasa parkour. Vole, po tamtom parkouru, čo som išiel jak Sonic, už nechcem žiadny parkour, vole. Nebo obíčko, jak tomu hovoria. Proste obíčko. Už nechcem žiadne obíčka, chlapci. A musím. Ne, kámo. Poďme do toho. Nice. Hej, kámo, ja si... Chlapci, musím trošku, že som trošku do tejto hry obkúkával, ale myslím si, že tu je asi nejaký bug. Neviem, či vlastne existuje. Ale myslím si, že sa mi na tablete stal. To som ani nemusel prejsť, vole. Ja viem, akože trošku som podvádzal, ale... No proste... Uši, toto bude ťažké. Yes, kámo. Raz skočím tu. Nice. Pinky, som proste obíčok. Nikto sa mi nevyrovná. A ďalší morf. No to je? To je nejaký šimpanzíny, kokosíny. Nebo jak tomu hovoria. Reset, vole. Už som som sa nejak bugnul. A ideme. Čuň, ne. Ne, ja som degeš. Ja som debil, nebo čo? OK. Znova. Kamo, prosím. Posledné jumpy urobím. Yes, kámo. To bol ofous. To bol veľký ofous. Čo je ďalej? Aha. A to nebude ťažké. Trošku som levitoval. Nice. No ďalší morf a to je... What the fuck, kámo, toho nepoznám. Ja si pamätám, že to volali ho krokodíly penisiny. Také krokodíly penisiny sa volá. Hej. To späť. Živo, prečo levitujem? Oh no. Máme tu bossa. Hey, no, guy. No, bro. Please, don't kill me. What the fuck? Takže, bro, čo sa mi zdalo? Ne. OK, už chápem tomu. Kam, prečo nemôžem jumpovať? To je nejaký... A prečo on lieta? Čakám, to je jaká zaseknutá hra, vole, toto. Tebo mardiro krokodílo. Takže mám rád pomardiro krokodílo, ale v tejto hre musím ho zabíjať. Kam ho ide? Pomoc! No. Pomoc. Jej, kamo! Tam je. Hej, kam? To je hack! On hackuje, vole. No, please don't. Ale no tak. Bro, don't kill me. Takže don't kill me. Yes, kamo vedel. Ja to zabijem.
Ja ho zabijem. Please. Kámo, dlhý súboj. Už ho mám. Zajuje. Haha. Ty, aký bomba. No ale aspoň sme ho porazili. To je veľmi super. Ďalší morf. Kto to je? To je... kámo. Taká schodiaca stolička. Neresetujem si ju. Ty vole, tá stolička. Uí, veľká cesta. What the fuck? Kde až badám? OK. Trávo. OK. Super, môžeme chodiť už. Ďalší morf. Bomboviny, kuziny. A môžem lietať. Ty, aké dobre. Ale nemusel použiť ani riebrk. Ja. OK. Nikomu... What the fuck? No. Haha. Oh, shit. Som tu, guys. A už som tu. Ty jak chodím s tým. A je tu ďalší morf. Kto to je? Tu je trál, kámo. Musím si ho resetovať. Už som späť. Idem. Kámo, prečo levitujem akože, bro? Berem. Aha, to mám akože... Kámo, ja fakt levitujem. Som akože... Nejaký super hrdina. Kámo, ale to strašne ovláda. Ne, ja to chcem proste. Super. Tak sa nič moc nestalo. Musím odznova. Please, bro. Sakra už. Ja sa chcem dostať ku koncu a ty vole. Okay, skúsim plenku poslednú. Posledná plenka, nezraď ma. Vidíme to dobre. Ešte tomu bližšie. Ešte. Ne! Hej, kamo, čo je toto za hru, vole? Kde proste levitujem. Si respawnem. Kamo, čo je toto za prekliatú hru? Toto tu. Nebo wait, keď levitujem. Ale kamo. Hej, kamo. Tí tvorcovia asi trošku zabugovali celú hru. Ty kamo, nice. Ty vole, what the fuck? To je jaká prekliatá hra, toto musím povedať. Idem na strechu. Učím sa s vami hasta la vista. Poď. Tung. Sauroš. Ty vole. No poď tung, Saur. Za 5 minút. Bro, to je normálne, môžem zabukovať celú hru. Ale fanúšikovia chcú vidieť. Ale keď chcete vidieť koniec, tak proste vám ho ukážem. Ty vole. Nice. Tam vidím helikopteru. Je tam zničené dvere, vidím. Super. A ďalší parkour, vole. Koľko tých parkourov tu akože bude? Môžem vystúpiť? Zaučička, prosím. Find more. Čo to je? Bombardíru krokodila.
Počkaj. Ne. Ja som zabukovala celú tú hru. Please, okej. Kámo, to je prekliaté. Kámo, to je strašne prekliatá hra. Ja musím od začiatku. To nie je problém. Hlavne pre mňa. Na tú palmu, please. Please. Ja som na tej palme. Kámo, to je tak zabugovaná hra toto. Kámo, kto vymyslí všetko? Ty vole, kámo, sorry guys, ale musím. Kámo, to je strašne zabugovaná hra. Kámo, keď tu, ďaká Bohu, že tu nie sú ostatní hráči, inak by si mysleli, že som proste hacker. Ty vole, tak to je ale strašne... Ty vole, toto je najzabugovanejšia Roblox hra. Ja si proste idem. Proste po svojom. Kámo, toto je strašne prekliatá hra, musím povedať. No offense. Ty bro, toto je strašne zabugovaná hra. Už som tu. Nikto si nič nevšimol. Ok, už idem. Dovidenia. Goodbye, my friends. Adios, amigos. A vy, čaute. Dajte like odber, tak čaute. Už sa asi nikdy Takže ok, čaute ľudia. Prečo tu padám? Ok. Oh. Som tu. Ok, tak čus.